Vyše 200 žiakov základných škôl s kladným vzťahom k prírode bude v priebehu 3 májových dní riešiť v Botanickej záhrade Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach úlohy z biológie a problematiky odpadu. Už dnes sa začal prvý deň projektu Botanikiáda 2014. V tomto roku má podtitul Ja mám rád prírodu. Je to už vlastne jubilejné stretnutie žiakov základných škôl 5. ročníka, kde vlastne sú vybraté určité okruhy otázok problémové, ktoré súvisia jednak s rastlinami, s životným prostredím a v podstate súťažia na také zaujímavé rôzne otázky, kde cez online kolo potom prichádzajú na regionálne kolo a tu sa vlastne potom vyhodnocuje ten najlepší. Na 6 stanovištiach rozmiestnených v areáli Botanickej záhrady museli zábavnou formou plniť rôzne problémové úlohy. Počas 5 rokov sa do online testovania zapojilo už vyše 13 000 žiakov z 587 škôl, pričom niektoré školy sa do projektu zapájajú každoročne. Ja som tu asi tretí alebo štvrtý krát. Ja som zo základnej školy nad Medou Spiskanov a Ves a ten program je výborný a je to pre tie deti, ktoré tu ako piataky, pre tých piatakov veľmi dobré, lebo to je propagácia týchto prírodovedných predmetov. Je to niečo nové a vždy je to zaujímavé. Každý rok je tu niečo zaujímavé, už keď tu chodím. Ako hodnotíš doterajší priebeh Botanikiády? Dobre, veľmi dobre. Aké úlohy máte zatiaľ za sebou? Presadzanie rastlín a nejaké otázky o recyklácii. Veľmi dobre sa mi tu páči, je tu pekne. Dobre. Predstav nám vašu školu, odkiaľ ste? Zo Sniny, ze budovateľská. Samostatný program venovaný botanike obsahuje aj vyše 100 učiteľov. Pedagógovia sa môžu z pripravených prezentácií dozvedieť viac o najnovších trendoch pri pestovaní rastlín, ochrane prírody a o nových poznatkoch z biológie. Silvia Karoliová, Televízia Naša.